Tento vlog venujem môjmu obľúbenému produktu drevenej mape sveta, pretože furt mi ľudia o nej píšu, že kde ho nájdu, aké mapy mám a jak sa to montuje a tak podobne, takže to tu zase trošku zhrniem. Drevená mapa sveta je to vlastne dekorácia na stenu, mám ho na e-shope v niekoľkých rôznych veľkostiach a typoch. Toto je konkrétne 3-metrová v 3D verzii a v takej čistej úprave dreva, alebo vlastne v prirodzených odtieňoch dreva. Táto ešte na e-shope aktuálne nie je, pretože nemám ho celú nafotenú. Takže pokiaľ by ste práve o túto mali záujem, tak jedine mi napísať. Takto už vyzerá európsky kontinent, sú tam vlastne aj hlavné mestá a štáty. Samozrejme na výber je ale aj verzia bez napríklad hlavných miest, že len s názvami štátov. Sú potom na výber aj rôzne verzie farebné, je to napríklad taká šedá alebo takáto čistá v 2D verzii alebo v rôznych odtieňach moridla. Nájdete na www.interest.sk.